Pěkný podvečer, vážení a milí přátelé, vítejte u vysílání Studia Lípa Praha, Svobodného rádia. Od mikrofonu vás srdečně zdraví Iveta Richtaříková a na první hodinu dnešního vysílání večerního jsem zařadila pořad, který je sice převzatý, ale jeho obsah je nesmírně závažný. V podstatě náhodou jsem ho objevila na YouTube, titul toho pořadu, nebo tedy toho videa, které jsem pro vás převedla do audioformy, je Koronavirus, legislativa a čas konce, profesor dr. Walter Veit. Dr. Walter Veit je nesmírně vzdělaný člověk, je to křesťan, sice člen církve adventistů sedmého dne, nebo jak si říkají, ale už několik let burcuje proti imigraci a proti novému světovému řádu a jeho přednášky jsem kdysi se zájmem sledovala, protože jsou opravdu erudované. Tentokrát však pan doktor Walter Veit představuje dokument, který oficiálně přijal a projednal Bundestag už v roce 2012. Ten dokument najdete, pokud byste měli zájem, na mé zdi, na internetu, tedy na Facebooku. Je to bohužel v němčině a proto jsem to ani nepřekládala, protože to by bylo pro mě nesmírně pracné. Kdo byste měli zájem se přesvědčit o tom, že skutečně takový dokument existuje, tak se podívejte na mojí zeď a tam to najdete. Jinak je to na oficiálních stránkách Bundestagu. Je to dpbt.bundestag.de a potom už je ta adresa dlouhá, takže ji ani číst nebudu. A v tom dokumentu jsou obsaženy informace, de facto je to scénář toho, co my dnes žijeme, pokud se týká koronaviru a dalších věcí. Takže jsem si říkala, že tyto informace by určitě každý z vás, včetně mě, samozřejmě já už jsem to video viděla dvakrát, měl mít a že je zbytečné, abych si z toho dělala poznámky a potom vám to tlumočila, když je to velmi kultivovaným způsobem předabované do slovenštiny. Není to tedy v češtině, je to slovensky, ale jak říkám, velmi kultivovaný projev toho dabéra a je to i v takové klidné atmosféře, takže je velmi dobře rozumět. Jenom potom z konce videa jsem asi 5 nebo 6 minut odebrala, protože tam už pan profesor rozvíjí určité teorie ohledně konce času nebo času konce, jak konec konců je to uvedeno i v názvu toho videa a to si myslím, že už náleží spíš do sféry dohadů. Jinak ještě než pustím tento pořad, tak chci podotknout, že tak, jak to bylo všechno naplánováno v tom dokumentu, tak to neznamená, že tímto způsobem se bude celá situace vyvíjet, i když v současné době skutečně to jde bod po bodu přesně tak, jak ten plán je navržen a jak je v tom dokumentu de facto deklarován, ale od roku 2012 se toho hodně změnilo a ta situace je přece jenom jiná a je tady velká naděje, že se lidstvo vydá i jiným směrem. Jak víme, a to v roce 2012 vůbec nemohlo být známo, tak nyní probíhá obrovský boj mezi těmi silami temna a mezi silami světla. Říkám to takto zjednodušeně, abych neopakovala stále to též, co už víme. Já vám přeji příjemný poslech a pouštím pana doktora Waltera Veita.
Hello to all the viewers. Zdravím všetkých divákov. Sme tu opäť s ďalšou epizódou programu Čo nového, profesor? Toto je zvláštne vydanie. Budeme pokračovať v diskusii o koronavíruse, lebo teraz je to aktuálna téma. A bez toho, aby sme strácali čas, zdravím ťa, Walter. Dobrý deň. Môžeš sa s nami prosím na začiatok pomodliť? Samozrejme. Náš nebeský Otče, vo svete sa odohrávajú významné udalosti a my potrebujeme nebeskú múdrosť, aby sme ich pochopili. Preto ťa prosím o Tvojho ducha a o Tvoje vedenie v Ježišovom mene. Amen. Amen. Vývoj okolo koronavírusu v priebehu niekoľkých posledných dní ohromne eskaloval. Svet, do ktorého sme sa prebudili minulý týždeň, nie je svet, do ktorého sme sa prebudili dnes ráno. Určite áno. Môžeš sa s nami podeliť o nejaké informácie, ktoré máš o tom, čo sa deje vo svete? Nuž, chcel by som povedať hneď na začiatok, že na internete je naozaj veľa príbehov o koronavíruse. Napríklad je tam veľa proroctiev a ľudia sú celí rozrušení z tých proroctiev. Sylvia Brownová predpovedala, že v roku 2020 tu bude tento vírus, že nejaký čas tu bude a potom zmizne. Boli napísané knihy predtým, než sa to stalo, v ktorých sa vysvetľovalo, že tieto veci prídu. Alebo napríklad v programe TED Talks Bill Gates hovoril o tom, že niečo také je na obzore. Nie len ako možnosť, ale ako pravdepodobnosť. Boli natočené aj filmy o týchto veciach, ako napríklad Nákaza a iné filmy. Teda zdá sa, ako by myseľ ľudí bola tlačená do takej pozície, aby akceptovala nevyhnutnosť takejto udalosti. A ja by som chcel povedať hneď na začiatok, že toto nie je program, kde budeme diskutovať o niektorej z týchto teórií, alebo kde sa budeme púšťať do konšpiračných teórií okolo tejto otázky. Nebudeme ani diskutovať o tom, či všetky tieto veci sú legitímne alebo nie. Ak sa toho dotkneme, tak so všetkou opatrnosťou. To znamená, že akceptujeme, že informácie, ktoré máme, sú pravdivé do istej miery. Dokonca prijímame legislatívne predpisy, ktoré sa pripravujú a snažíme sa byť zodpovední občania. Takže to hneď na začiatok. Samozrejme, ak by bola schválená legislatíva, ktorá je v rozpore s Božím zákonom, to by už bolo niečo iné. Takže dnes ani tak nechcem hovoriť o legitimite toho všetkého. Možno spomeniem jednu, dve veci. Ani o fakte, že to je kríza. Chcem hovoriť viac o tom, aký bude dôsledok toho všetkého, kam to vlastne smeruje, aký je možný alebo pravdepodobný dôsledok. A k tomu potrebujeme solídne a spoľahlivé informácie. Deje sa veľa vecí a dochádza k eskalácii. Napríklad nemecká vláda vyhlásila veľkú eskaláciu v zmysle obmedzení pre ľudí a pre slobodu zhromažďovania a podobné veci. A v nemeckej televízii bola veľmi zaujímavá diskusia. Myslím, že to bolo 21. marca. Čiže je to celkom čerstvé. A môžem uviesť niektoré informácie. Poskytol ich Inštitút pre vedecký výskum a komunitnú politiku. V nemčine je to Institut für Wissenschaftsforschung und Gesellschaftspolitik. A hovoril tam odborník v oblasti epidemiológie a v oblasti respiračných ochorení, doktor Wolfgang Wodak. A pre mňa bolo fascinujúce, nemôžeme to pustiť pre divákov, lebo je to v nemčine. Ale bolo pre mňa fascinujúce, že bol úplne prekvapený spôsobom, akým sa k tejto veci pristupuje.
pretože povedal, že vírus, koronový vírus, je súčasťou všeobecnej populácie chrípkových vírusov a aj keď jeho percentuálny podiel medzi všetkými ostatnými chrípkovými vírusmi je až do 15%, nikdy predtým, keď tu boli prudké nákazlivé vírusy, nebol jeden vírus takto izolovaný od ostatných a nebol predmetom toľkej pozornosti. Áno, správne. A spomenul napríklad prasaciu chrípku, ktorá je veľmi vážna a postihla veľa ľudí. Nikdy v minulosti nebol taký vírus vybratý z balíka ostatných vírusov a neurobili z neho špeciálny predmet pandémie. To isté platí aj pre vtáčiu chrípku a vírusy typu HN. Ani tie neboli izolované. Keď sa robilo testovanie, neboli izolované od ostatných a nestali sa predmetom pre zvláštne pravidlá a nariadenia. A on povedal, že to isté by malo platiť o tomto. A že nerozumie, prečo je tu taký rozruch a kto má prospech z toho rozruchu. A to je zaujímavý postreh, ktorý spomenul. Uviedol rôzne štatistiky a dôsledky. Bola to veľmi zaujímavá diskusia. Pritom všetkom existuje jeden dokument, ktorý vydala nemecká vláda, teda oficiálny, úradný dokument. A tento dokument má názov, tu ho máme, vydal ho Deutsche Bundestag, teda je to oficiálny dokument nemeckého spolkového snemu a je to tlačová správa číslo 17/12051, ktorá bola vydaná v roku 2013 a na základe výskumu v tejto oblasti okolo možných epidémií a katastrof pojednáva o tom, ako by mal štát reagovať na také situácie. A pre mňa je tento dokument nesmierne fascinujúci, pretože pochádza z roku 2012, takže spred 8 rokov, čo je dosť dávno. A prvá časť dokumentu pojednáva o záplavách a o tom, ako by vláda mala reagovať, keby došlo k veľkým záplavám. A potom druhá polovica dokumentu sa zaoberá analýzou rizík a ochranou populácie pred pandémiou následkom vírusu, ako je napríklad mody SARS. Mám ten dokument pred sebou a je naozaj fascinujúci, pretože pôsobí ako plán toho, čo vidíme dnes na svete. Fakticky odráža realitu tak presne, že vyzerá ako scenár. Ako scenár. A ja to považujem za neuveriteľne zaujímavé. A ak sa môžem vrátiť k filmom, ktoré boli natočené, tieto filmy sú samozrejme tiež možné scenáre možného vývoja udalostí. A v mojich predchádzajúcich prednáškach som vždy hovoril o tom, že hollywoodsky svet nie je nič iné ako jezuitské divadlo. Teda ideme podľa scenára? Je tu taká možnosť? Znovu chcem zopakovať, že nejde o to, či je to reálne alebo nie. My len hovoríme o možnom vývoji z hľadiska prorockého rozuzlenia takého vypuknutia. Teda keď čítam tento dokument, pripomínam, že vznikol v roku 2012, to je dosť dávno. A práve to bol čas, keď sa koronavírus objavil poprvýkrát aj v Nemecku. A vtedy bol označený ako možný nosič takejto pandémie. Teda v dokumente je uvedená analýza toho, ako sa táto vec vyvinie. A hovorí o tom, aká je pravdepodobnosť, že sa to stane. A odpoveď je, že je to veľmi pravdepodobné.
Teda hovoria, že toto sa stane. Je to plán, ako treba reagovať, keď sa to stane. Hneď na začiatku je uvedená tabuľka, kde sa sledujú následky a škody, ktoré budú spôsobené takým prepuknutím. A neskôr v dokumente uvádzajú čísla, ktoré súvisia s tými následkami. Angela Merkelová mala nedávno verejné vystúpenie, pri ktorom vyzerala veľmi vážne a povedala, že týmto vírusom bude postihnutých pravdepodobne až 70% ľudí. Aj doktor Wolfgang Wodarg dostal rovnakú otázku, aké budú následky, keď toľko ľudí bude nakazených. A on povedal, viete, ak nastane epidémia, alebo keď sa rozšíri obyčajná chrípka, potom ľudia dostanú chrípku. A v priebehu času sa môže nakaziť až 70% populácie chrípkou. Ak sa niekoho opýtate, mali ste minulý rok chrípku? Väčšina ľudí povie áno. Niektorí ľudia povedia nie, tento rok som chrípke unikol, ale väčšina povie, že ju mali aspoň raz. Takže ak zo pár ľudí unikne chrípke, potom 70% ľudí s chrípkou nie je nič neobvyklé. Ale ak nie je priamy dôkaz o tom, ktorý vírus túto chrípku spôsobil, potom sa to rozpustí v tom veľkom koši, ktorý sa nazýva chrípka. A ak urobíte okolo toho dostatočný rozruch, potom všetci budú mať tento vírus. Pre mňa je zaujímavé, že v Amerike sa objavil jeden článok, v ktorom doktor Mark Siegel povedal, že je to veľmi zvláštne, lebo lekári síce uvádzajú počty tých ľudí, ale poprvé oni ich nevyšetrovali, lebo sú infekční, takže museli s nimi mať rozhovor len po telefóne, aby zistili, čo to je. A po druhé, testovacie sady nie sú všeobecne dostupné, aby ste otestovali, o aký konkrétny vírus ide. Teda väčšina týchto ľudí nie je vlastne testovaná, lebo testovacie súpravy nie sú k dispozícii. Čiže lekári ich vlastne nevyšetrujú. Oni sú doma a nie sú testovaní. Majú nejaké príznaky, ale nevieme, či sú to len normálne príznaky, ktoré sú spojené s normálnou chrípkou, alebo nie. Laboratória to ani nechcú testovať, ak im niekto pošle vzorky. Presne tak, lebo nechcú riskovať, že sa infikujú. Takže to sú dosť čudné veci. Ale keď sa vrátime k tomu grafickému znázorneniu toho, aké to bude mať následky, tabuľka je rozdelená do nasledovných kategórií. Aký to bude mať vplyv na ľudí, žltá časť, aký bude vplyv na životné prostredie, zelená, aký bude vplyv na ekonomiku, modrá, a aké budú ďalšie vplyvy. O niektorých si povieme. V žltej časti o ľuďoch sú úmrtia, v ktorej sú v stĺpce od A po E a maximálna hodnota v stĺpci E predstavuje asi 7,5 milióna úmrtí v dôsledku tohoto. Teda hovoria, že dopad na ľudstvo bude veľmi veľký, so 7,5 miliónmi pravdepodobných úmrtí. Zranených alebo chorých bude rovnaký počet, teda rovnaký stĺpec E, a tých, ktorí budú potrebovať pomoc, znova maximum, takže hovoríme o miliónoch. A potom je tu veľmi zaujímavá kategória, nezvestný. A to je pomerne vysoké číslo, lebo ak si vezmeme, že maximum je 7,5 milióna, potom počet nezvestných podľa tohto by mohol predstavovať tretinu až polovicu z toho. Teda to je pomerne veľa ľudí, ktorí jednoducho majú zmiznúť. A oni to vysvetľujú tým, že niektorí budú možno na výlete a nevrátia sa, alebo niečo podobné, sú jednoducho preč. A potom vplyv na životné prostredie.
škody na životnom prostredí alebo na určitých oblastiach životného prostredia, na budovách, podzemných vodách alebo úžitkových plochách, tu nie sú žiadne škody. Potom škody v živočíšnej ríši. Najmä na zvieratách v poľnohospodárskom sektore sú minimálne. Teda škody sa týkajú hlavne ľudí. Potom je tu ďalšia, veľmi zaujímavá kategória v modrej farbe s maximálnymi škodami. A to je ekonomika, ľudová ekonomika. Inými slovami, bežní ľudia na ulici. Nie sú to nutne veľké spoločnosti, ale všeobecná ľudová ekonomika. Tá bude podľa toho zasiahnutá silno. A potom je tu dopad na verejný poriadok. Ten bude veľmi veľký, to znamená, že sa môže očakávať občianska neposlušnosť, nepokoje a podobné veci. Politické dôsledky budú obrovské. Aj psychologické následky budú obrovské. A posledné je kultúrne dedičstvo, ktoré nebude vôbec zasiahnuté. Takže zdá sa, že to bude najmä ekonomika, ľudová ekonomika, ľudstvo všeobecne a politické dôsledky. Tie budú maximálne. Ale vieš, čo ma fascinuje na tomto dokumente? Sú to tie podrobné detaily. Lebo je to pomerne dlhý dokument, celý dokument má viac ako 80 strán a o tejto otázke pojednávajú asi 2/3. Nebudeme sa zaoberať celým dokumentom, chcem len zdôrazniť niekoľko bodov. Poprvé, táto pandémia bude na celom svete. Bude to celosvetová pandémia, pretože vírus sa samozrejme nedá priestorovo ohraničiť. A aký bude pravdepodobný vektor, čo bude príčina, ktorá spôsobí problém? Podľa scenára, ktorý tu je, to bude hypotetický vírus mody SARS. A potom hovoria napríklad SARS, koronavírus, COVID. To je zaujímavé, lebo to napísali pred 8 rokmi. Takže pravdepodobným vírusom môže byť koronavírus, alebo spomínajú chrípkový vírus H5N1, alebo dokonca nejaký iný vírus ako HIV a podobne. Ale prvý, ktorý uvádzajú, je SARS, koronavírus, COVID. A tento vírus bol prvýkrát izolovaný okolo roku 2012 u 6 pacientov. Nuž je zaujímavé, že ak vezmete to číslo dnes, tak vlastne u toľkých to začalo aj teraz. Ale vtedy to nebola pandémia v súvislosti s tamtým vírusom. A teraz si opíšeme, čo sa má stať, ako to hovoria v tomto článku. Hovoria tu o inkubačnej dobe vírusu a ako dlho bude trvať, kým sa u niekoho objavia príznaky. To je 5 dní. Potom 14 dní, kým sa prejaví v plnej sile. A čo spôsobuje, že napáda dýchací systém a môžete mať závraty a krče. A potom úmrtnosť. Tá sa uvádza v zaujímavom vyjadrení, lebo popisuje počet tých, ktorí zomrú následkom infekcie. Teda nie je celkovo z celej populácie, ale z tých, ktorí sa infikujú. A uvádza sa, že bude vysoká. Čo to vlastne znamená? A potom, kde sa vírus objaví? To je zaujímavé. Hovoria, že sa objaví alebo prejaví najmä v Ázii, Severnej Amerike a Európe. Áno. Nuž, to je zaujímavé. Prečo nie vo zvyšku sveta? Nuž, jeden z dôvodov, prečo by to mohli skutočne povedať, vysvetľujú ďalšie údaje, ktoré uvádzajú. Teda spočiatku bude v Nemecku len 10 prípadov a potom sa to rozšíri, až napokon sa nakazí prakticky 70% populácie, ako povedala Angela Merkelová. A teraz, kedy presne k tomu dôjde?
Hovoria, že vo februári sa vyskytne v Ázii. Nie je to zaujímavé, že tento vírus prepukol v Ázii vo februári? To bolo napísané pred 8 rokmi. Tu hovoria, pravdepodobne príde z Ázie a potom o niekoľko týždňov si vláda uvedomí jeho rozsah a potom v apríli bude identifikovaný ako Modi SARS alebo koronavírus a potom príde do Európy a Spojených štátov. Teda príde z juhovýchodnej Ázie, čo je vlastne Čína, a bude pochádzať z trhoviska, kde sú zvieratá. A to je presne to, čo sa stalo. Pre mňa to je naozaj fascinujúce, že to ide podľa tohto scenára. A potom iba dvaja ľudia, ktorí boli v Ázii, prinesú túto chorobu do Európy. A odtiaľ sa rapidne rozšíri. Ale mňa hlavne zaujalo to obdobie. To je veľmi fascinujúce. Pretože na to existuje veľa rôznych názorov. O, áno. Spočiatku bolo povedané, že to bude trvať iba pár týždňov, potom pár mesiacov. Ale pozrime sa najprv, čo hovoria, a potom sa vrátime k tomu, čo na to hovoria niektorí ľudia. Dobre. Takže ako dlho bude tento vývoj trvať? Predpokladá sa, že nové prípady sa budú objavovať neustále. Ale uvádza sa, že trvať to bude pravdepodobne 3 roky. Takže tento dokument hovorí 3 roky. Teda keď sa vrátime k tomu, čo dnes hovoria médiá, povedali pár týždňov, potom povedali 3 mesiace a potom, myslím, že Donald Trump povedal 6 mesiacov. A teraz podľa posledného oznámenia v Nemecku sa odhaduje, že obmedzenia v dôsledku vírusu v tejto fáze budú trvať asi 2 roky. Takže dostávame sa veľmi blízko k tým 3 rokom. A potom tu majú graf, ako to bude vyzerať. A na grafe môžeme vidieť, že na zvislej osi majú počet ľudí, ktorí ochorejú v percentách. A v dolnej časti majú 3-ročné obdobie v dňoch. Je tam 360 dní, to je jeden rok. A ide to až do 1080, čo sú 3 roky. Teda oni počítajú s 3-ročným obdobím pre tento vírus. A potom, ako sa to bude vyvíjať a koľko ľudí ochorie? Tie údaje sme už videli v tej tabuľke, na ktorú sme sa pozreli predtým, takže nemusíme ísť do detailov. Teda, aký to bude mať dopad? Nuž, dopad bude obrovský, pretože to nezasiahne iba Európu, ale celý svet. Potom ďalšia otázka je, aké opatrenia budú zavedené na obmedzenie vírusu. A jedno z prvých opatrení je samozrejme karanténa. A zvlášť domáca samokaranténa. A je zaujímavé, že keď tým budeme prechádzať, uvidíme, že je to presne tak, ako to bolo aj zrealizované. Takže toto je akýsi scenár a keď na to pozerám, zatiaľ vidím, že ideme podľa scenára do bodky, podľa jednotlivých oznámení. Je zaujímavé, že hovoria, že nebude existovať jeden konkrétny spôsob, ako sa s tým jednotlivé krajiny vysporiadajú, že existujú rôzne plány na riešenie a rôzne krajiny použijú rôzne prostriedky a dopady budú pravdepodobne odlišné. A bude to mať zásadné politické dôsledky, pretože niektorí ľudia budú hrať hru na hľadanie vinníka. Poznáš to, budú hovoriť, kto urobil správnu vec a kto neurobil správnu vec, teda bude to politicky zaujímavé. Aj v súvislosti s tými nezvestnými to bude zaujímavé, lebo niektorí kritici v Číne jednoducho zmizli a nikto nevie, kde sú. Áno. Takže dôjde k izolácii a domovej izolácii. A potom prídu ďalšie veci.
dôjde k obmedzeniu našich základných práv. Tu je zoznam týchto vecí, ktorý je fascinujúci. Aj právo na naše súkromie v našej domácnosti bude oklieštené. Inými slovami, ruka zákona bude viditeľná dokonca aj v domácej sfére. A sloboda, naša základná ľudská sloboda, bude obmedzená. Okrem toho, na základe vládneho nariadenia, ľudia môžu byť nútení, aby sa podrobili napríklad očkovaniu alebo iným opatreniam, ktoré môžu predpísať. Dobre, takže hovoria, že dôsledky týkajúce sa spoločenského života budú astronomické. Áno. Astronomické. Inými slovami, otvorene povedané, život sa zmení úplne. A nie iba na týždeň alebo na mesiac, ale hovoríme tu o rokoch. Jeden z dôsledkov bude, že samozrejme dovolenkové výlety budú zrušené alebo budú musieť byť odložené. To bude mať drastický dopad na cestovný ruch. Takže cestovný ruch bude zasiahnutý hrozne silno. Tu, kde žijeme my, táto časť sveta žije takmer v 100% miere z cestovného ruchu. Teda ak sa to naozaj vyvinie takto, ako hovoria, potom myslím si, že to bude mať vážne následky v oblasti, v ktorej budeme žiť. Teda, ktoré sféry konkrétne budú zasiahnuté? Energetický sektor, napríklad elektrina, plyn a minerálne oleje a tak ďalej, by nemali byť zasiahnuté. Tie budú pokračovať. Telekomunikácie a informačné technológie, tie budú pokračovať. Avšak pokiaľ ide o leteckú dopravu, tá bude zasiahnutá masívne. Jediné lety, ktoré budú pravdepodobne dovolené, budú nákladné preprava tovaru. Pokiaľ ide o prepravné služby, preprava tovaru bude pokračovať, ale samozrejme doprava osôb bude obmedzená. To je cestovný ruch. A ďalej tu uvádzajú rôzne kategórie a potom hovoria zaujímavo aj o cestnej premávke. Teda o počte áut na ceste. Spočiatku sa počet dramaticky zvýši, lebo ľudia nebudú môcť použiť hromadnú dopravu, pretože tam je veľa ľudí pokope. A pretože to spôsobí zaťaženie na cestách, budú sa musieť uplatniť obmedzenia aj v tejto oblasti. Budú obrovské logistické problémy so zásobovaním potravín do niektorých oblastí, pretože budú aktivované niektoré hranice, ktoré predtým boli otvorené. A pre mňa je zaujímavé, že napríklad Poľsko, ktoré je súčasťou EÚ, v súčasnosti nedokáže dostať svoje kamióny dovnútra a von. Teda hranice, ktoré neexistovali, sú teraz obnovené. Všetky hranice sa uzavreli. Aj Taliansko je izolované. Takže všetky tieto rôzne oblasti sú zasiahnuté, aj keď by nemali byť. Samozrejme budú masívne dopady v medicínskej a farmaceutickej oblasti. Veľmi zaujímavé je tiež potravinárstvo. Výroba potravín bude pokračovať, ale bude veľmi silno zasiahnutá, pretože ľudia budú chorí. Farmári budú chorí, niektorých zomrú, takže dôjde k masívnemu zníženiu. Vrátane masívneho zníženia množstva potravín prichádzajúcich do jednotlivých oblastí. Teda zdá sa, že naťahuje jednoduchý životný štýl. A obvyklý život, luxus a všetky ostatné veci budú minulosťou. Pripomína mi to regulácie z druhej svetovej vojny, alebo dokonca z prvej, keď boli veľké obmedzenia na potraviny. A napríklad niektoré luxusné predmety, ako napríklad múka, biela múka, neboli povolené. Boli zakázané zákonom.
Len armáda mala dovolené dostať niektoré z týchto vecí. A vieš, čo je fascinujúce? Napríklad vo Švédsku a v Norsku, v škandinávskych krajinách, bolo všetko meso a všetka výroba bravčového mesa skonfiškovaná, pretože to išlo pre armádu. V druhej svetovej vojne? Áno, počas druhej svetovej vojny. Keď sa nacistický režim snažil ovládnuť svet. Všetky tieto potravinové položky išli do armády a ľudia sa museli vrátiť k veľmi jednoduchému životnému štýlu. A choroby dramaticky poklesli. Áno. Srdcové ochorenia, rakovina. Graf prosto prudko klesol a ľudia boli zdraví. Ale v armáde choroby prudko vzrástli. Takže napríklad Rammel musel v istom štádiu zakázať jesť bravčové, pretože jeho vojaci boli z jeho jedenia veľmi chorí. Teda na jednej strane je to zlá správa. Na druhej strane to možno nemusí byť až taká zlá správa. Vieš, čítal som jeden výrok, v ktorom sa hovorí, že to, čo jeme, ovplyvňuje našu myseľ. A keby sme mali jednoduchšiu stravu, dokázali by sme lepšie rozlišovať, čo sa deje. Takže možno toto je akýsi mechanizmus, hoci je v tomto pandemickom scenári, aby ľudstvo malo jasnejšiu myseľ. Pretože podľa môjho názoru problém je oveľa väčší ako vírus. Takže áno, bude to mať obrovský dopad na spôsob, ako prežívame. A som si istý, že niektorí ľudia s tým budú mať vážne problémy. Ďalej banky budú pokračovať, aj akciové burzy budú pokračovať, aj parlament a tieto veci budú pokračovať. Súdny systém bude zasiahnutý. Bolo zaujímavé, keď hovorili napríklad, že súdne poroty už nebudú povolené. Aha, kvôli tomu. Áno, len samosudca rozhodne, čo je správne a čo nie. Porota bude preč, pretože to by bolo zhromaždenie ľudí a to je vážny problém. Potom budú obrovské problémy, pokiaľ ide o odstraňovanie odpadu a smetí. A odhadujú, že na vírus zomrie najmenej 7,5 milióna ľudí v priebehu 3 rokov. A to je len v Nemecku alebo na celom svete? Oni tu hovoria o Nemecku. Ale vieš, ak to rozdelíš na 3 roky a vezmeš do úvahy, že ľudia zomierajú každý rok, potom je otázka, či je to niečo až také mimoriadne. Potom je tu ďalšia vec, ktorá by sa mohla stať. Môže dôjsť k masívnemu zvýšeniu počtu vlámaní. Keď budú ľudia viac postihnutí obmedzeniami, môžu vzrásť lúpeže, rabovanie a veľa nezákonného predaja falošných liekov a občianske nepokoje proti spoločnosti. A keď sa pozrieme na prorocký scenár, v knihe Výchova sa nachádza zaujímavý citát. Tam sa hovorí toto. Anarchia sa zároveň snaží odstrániť všetky zákony, nie len Božie, ale aj ľudské. Koncentrácia bohatstva a moci. Obrovské združovanie na obohatenie pár ľudí na úkor mnohých. Združovanie chudobnejších tried na obranu ich záujmov a nárokov. Duch nepokojov, vzbúr a krviprelievania. Celosvetové šírenie tých istých doktrín, ktoré viedli k francúzskej revolúcii. To všetko má tendenciu zatiahnuť celý svet do boja podobného tomu, ktorý zachvátil Francúzsko. Keď rozmýšľam napríklad o Berniemu Sandersovi a jeho agende a jeho boji proti rozdielom medzi bohatými a chudobnými, aj keď sám nie je chudobný, však? Áno. Nepovedal niekto z jeho štábu niečo ako vo francúzskej revolúcii? Áno, povedal. Bohatých treba popraviť na gilotine. Popraviť bohatých. To pripomína heslá z francúzskej revolúcie. Teda rovnaká ideológia, ktorá viedla k francúzskej revolúcii, má tendenciu zatiahnuť celý svet do boja podobného tomu, ktorý zachvátil Francúzsko.
Také sú vplyvy, ktorým dnes musia čeliť mladí ľudia. Aby mohli obstáť uprostred týchto otrasov, musia položiť správne základy charakteru už teraz. Áno, milovať budeš Pána svojho Boha celým srdcom, celou dušou a celou svojou mysľou. Takže ak sa pozrieme na všetky tieto politické dopady, potom je ohromujúce, že ideme presne podľa tohto plánu do bodky. Takže letecké spoločnosti už nebudú fungovať v oblasti turistického ruchu alebo cestovania osôb. Naše domácnosti budú zasiahnuté. Život sa zmení. Áno, už teraz Boeing požaduje od vlády $1 bilión na záchranu, aby sa len udržal nad vodou. Vlastne v dokumente hovoria, že vlády budú pravdepodobne musieť finančne zachraňovať, a sú o tom aj iné vyhlásenia aj na internete, že vlády budú musieť zachraňovať tieto veľké priemyselné podniky, lebo inak neprežijú. A potom tu sú samozrejme psychologické účinky. Budeme sa musieť vyhýbať veľkým skupinám ľudí. Obmedzujú sa spoločné stretnutia na 100 ľudí a neskôr možno na 50. Teda sloboda združovania sa zmení. Nuž, to je tiež spôsob, okrem zabránenia šíreniu choroby, ako ovládať ľudí, aby sa za týchto podmienok nevyvinuli anarchické sily. A ak ruka zákona siahne priamo do vášho domu, čo keď zasiahne aj do vašej komunikácie? Neschválili teraz v Izraeli zákon, že váš mobilný telefón bude monitorovaný? O čom to celé vlastne je? Áno, tuto je. Vláda schválila hromadné sledovanie izraelských telefónov na potlačenie koronavírusu. Takže sa zavádza veľa právnych predpisov a zavedené sledovanie už bolo dokonale prepracované v Číne. Áno. A tá istá technológia je k dispozícii aj vo zvyšku sveta. Už vo väčšine krajín sveta. Presne tak. Môže sa použiť aj v tejto situácii. Teda nie je dovolené združovať sa. A ľudia sa musia zriecť verejného života, verejných podujatí. Šport bude zasiahnutý a všetky tieto veci. A samozrejme, musíte mať povolenie byť na určitých miestach v určitom okamihu. Teda, aký to bude mať dopad? Nuž, malé podniky budú trpieť najviac. Už teraz sa zatvárajú kaviarne. Akékoľvek malé súkromné podniky to pravdepodobne nedokážu prežiť. A ja to považujem za dosť zaujímavé. Teda myslím, že už viac nemusíme hovoriť o tomto dokumente, pretože sa jedná o scenár, podľa ktorého to ide do bodky. Máme tu otázku od istého doktora, či je to opodstatnené, a jeho otázka ma fascinuje. Ak je to organizované, čo nehovoríme s určitosťou, lebo sú to len úvahy, ale ak by to tak bolo, kto by mal z toho úžitok? To, či je to organizované alebo nie, je v skutočnosti irrelevantné, pretože v podstate už sme v tejto situácii z akéhokoľvek dôvodu. A zdá sa, že táto situácia tak veľmi skoro neskončí. Zákony sa stávajú stále a stále prísnejšie. A ja mám taký plíživý pocit, že toto je buď príprava, alebo už je tu skutočne to, na čo sme čakali veľmi dlhý čas. Posledné udalosti na tejto planéte. A zákony, ktoré s tým súvisia, budú ešte fascinujúcejšie, ak sa pozrieme na niektoré z nich. Ale k tomu sa dostaneme za okamih. Ak je to to, na čo sme čakali, a ak sa to vyvinie tak, ako hovorí scenár, potom je možné, že sme vstúpili do malého času súženia. A potom je možné, že výroky, ktoré poznáme, sa pomaly dostávajú k svojmu naplneniu.
Mám tu výrok z knihy Adventistický domov, v ktorom sa hovorí toto. Pán znova a znova dával pokyny, že náš ľud má vziať svoje rodiny a odísť z miest na vidiek, kde si môžu vypestovať vlastné potraviny. Lebo v budúcnosti bude problém nákupu a predaja veľmi vážny. Teraz by sme mali začať dbať na pokyny, ktoré nám boli dané znova a znova. Odíďte z miest do vidieckých oblastí, ktorých domy nie sú blízko seba a kde budete oslobodení od rušenia nepriateľov. Máme ešte čas? Alebo už trochu meškáme? Nech je to akokoľvek. Tento pokyn tu máme už dlhú dobu. A prečo nebudeme môcť kupovať ani predávať? Hovorili sme o tom v predchádzajúcom programe. Nie preto, že naša platobná karta už nebude fungovať. Veď bankový systém bude pokračovať podľa tohto dokumentu. Ale čo, ak v regáloch nič nebude? Nie je to to, čo sa deje? Obchody sa zatvárajú. Máš k tomu všetky tie web stránky. Máme prázdne regály. A my tu žijeme v malej, maličkej dedinke. Ak mihnete okom, tak ju prehliadnete. A obchody sú prázdne aj tu. Dokonca aj tu. A to je južný cíp Afriky, kde žiadne z týchto nariadení ešte nezačali platiť. Ešte o nich iba hovoria. A ak sa pozrieme na Európu, regály sú prázdne. Spomínam na jeden rozhovor s mladým človekom, ktorý som mal asi pred rokom. A ten človek bol vehementne proti myšlienke, že sme blízko konca času. Vieš, my tu máme malú záhradu. Nie je to veľmi veľká záhrada, ale pestujeme v nej nejaké paradajky a nejakú zeleninu a šalát tu a tam. A títo ľudia sa nás pýtali, prečo to robíme, prečo sa tým obťažujeme, prečo jednoducho nezájdeme do kostka. A ja som povedal tomu mladému človeku, bolo to len pred rokom, povedal som tomuto mladému človeku, čo ak pôjdeš do kostka a obchod bude prázdny? Čo ak v regáloch nebude nič? Čo budeš robiť potom? A oni sa na mňa pozreli, ako by som spadol na hlavu. A povedali, čo si sa zbláznil, veď také niečo tu nikdy nebolo a nebude ani v budúcnosti. A ja som povedal, radšej sa modlite, aby to tak aj zostalo. A len o rok na to regály sú prázdne. Nuž, nechcem strašiť, ale ak sa skutočne deje to predpovedané, potom verím, že by sme mohli byť veľmi blízko doby, na ktorú sme čakali. A nebude to príjemná doba. Bude to ťažká doba. A keď sa anarchia zvyšuje, keď sa prijímajú zákony, ktoré presadzujú nový status quo, potom budeme vidieť obrovské zmeny vo svete. Niektoré vlády už oznámili, že uvoľnili armádu, aby sa starala o niektoré z týchto vecí. Určitý personál bude splnomocnený na vynucovanie dodržiavania týchto zákonov. Vo Francúzsku je to už tak, že ak ste na ulici po určitom čase, dostanete pokutu. A tieto zákony budú stále viac prísnejšie. Nepísalo sa, že Donald Trump uvoľnil Národnú gardu? Áno, Národná garda rozmiestni 1000 vojakov v 6 štátoch v reakcii na koronavírus. A v rôznych krajinách už bol vyhlásený celoštátny núdzový stav. Nuža, ďalším krokom po núdzovom stave je výnimočný stav, stavné právo. Áno. Teda, čo ak sa vyhlási stavné právo? Lebo zaujímavou vecou v stavnom práve je to, že má prednosť pred zákonom štátu. To znamená, že ak sa vyhlási stanné právo, potom ústavy už neplatia. Ale je tu ešte niečo, čo by sme mali prediskutovať, čo je absolútne fascinujúce. A to sú noachické zákony. Noachické zákony sú kabalistické zákony, ktoré vychádzajú z kabaly. Kabala je židovský mysticizmus od židovských rabínov.
A toto vychádza z tejto filozofie, ktorú mimochodom nenájdeme v Biblii, nájdeme ju iba v Talmude. A ak čítaš Talmud, potom čítaš fascinujúci dokument, ktorý možno obsahuje prvky Biblie, ale ich vlastný výklad je samozrejme veľmi odlišný. Napríklad, ak čítaš o Ježišovi Kristovi v Talmude, vlasy ti budú stáť dubkom. Taká je to filozofia. Ale čo sú noachické zákony? Podľa tejto filozofie tieto zákony boli pôvodne dané Adamovi a Eve. A potom samozrejme, keď táto prvá populácia zmizla, boli dané popotopným ľuďom, medzi ktorými bol Noach. Takže podľa toho sa nazývajú noachické zákony, ktoré teda platili pred Sinajom podľa tejto filozofie a preto platia nielen pre jeden národ, ako sú napríklad Židia, ale platia pre celé ľudstvo. A možno si niekto myslí, že tieto noachické zákony sú len časťou židovskej filozofie. Nie, nie, ich samotný názov noachické hovorí, že platia pre celé ľudstvo. Nože, ľudia, ktorí sa zaujímajú o nový svetový poriadok, hovoria, že tieto zákony musia platiť pre všetky národy, že sa musia stať celosvetovým zákonom. Nuž je 7 noachických prikázaní a nemusíme ísť do detailov v tom, čo hovorí, len stručne. Prvé hovorí, neznevažuj Božiu jedinečnosť nejakým spôsobom. To je veľmi fascinujúce prikázanie, pretože keď sa hovorí o Božej jedinečnosti, týka sa to vo väčšine monoteistických náboženstiev. A vie, že pápež mal to stretnutie, v ktorom vyzval k zjednoteniu monoteistických náboženstiev, aby spolupracovali a my sme o tom hovorili naposledy. O abrahámskych náboženstvách. O abrahámskych náboženstvách a tak ďalej a tak ďalej. Ale je zaujímavé, že tieto noachické zákony musí dodržiavať každý. Nepreklínaj svojho stvoriteľa. Takže v týchto zákonoch je náboženský prvok. Nezabíjaj. Nejedz končatiny živého zvieraťa. Toto prikázanie bolo zrejme pridané neskôr, lebo Adam a Eva zrejme dostali iba 6 prikázaní. Toto bolo pridané po potope. Teda musíme si vážiť zvieratá ako Božie tvory. Čiže toto sú akoby environmentálne zákony, ak to rozoberieme dopodrobná. Zdá sa, že životné prostredie bude veľmi dôležité. Hovorí sa o tom dnes? Áno. Nekradni. To je pre mňa zaujímavé prikázanie, lebo v pápežskej encyklike Rerum Novarum sa hovorí, že ak má niekto potrebu, môže doplniť svoju potrebu z majetku ostatných, čo sa podľa mňa nazýva kradnutie. Ale nevadí. Čiže nemali by sme kradnúť v tomto dokonalom svete, v novej ľudskej spoločnosti. A potom skroť a usmerni ľudské libido. To je teda zaujímavé. Čo to vlastne znamená? To znamená, že incest, cudzoložstvo, znásilnenie a homosexuálne vzťahy sú zakázané. A dnes sú spomedzi tých vecí zakázané už iba 2. Incest a znásilnenie. Neexistuje žiadny zákon proti cudzoložstvu. Voľakedy boli zákony proti cudzoložstvu, ale už sú preč. Ani proti homosexualite. Dnes to samozrejme nie je problém. Takže vrátia sa tieto zákony? Budú tieto veci trestné? A 7. prikázanie? Zriadiš súdy a zabezpečíš spravodlivosť v našom svete. A to samozrejme v takom zmysle, že ak niekto poruší noachické zákony, bude tu možnosť trestu smrti. Hrdelný trest. Správne, hrdelný trest. A teraz, sú to len hypotetické prikázania? Keby boli, bolo by to zaujímavé. Najmä to prvé. Neznevažuj Božiu jedinečnosť nejakým spôsobom. Totiž Talmud je dokument, v ktorom sú isté veľmi negatívne veci o Ježišovi Kristovi.
A jedna z vecí, ktorú Talmud a dokonca aj Židia v Biblii mali proti Ježišovi je, že tvrdil, že on a jeho otec sú jedno. Áno. Oni zdvihli kamene, aby ho ukameňovali, pretože tvrdil, že je rovný s Bohom. Tak? Čiže v podstate, ak to rozoberieme, ak niekto hovorí, že Ježiš Kristus je Boh a Pán, môže sa dostať do konfliktu s noachickými zákonmi. A teraz, sú to len hypotetické zákony? A odpoveď je nie. Pretože George Bush starší, ktorý predniesol tú slávnu reč o novom svetovom poriadku, v ktorom všetky národy budú spolupracovať a budú zjednotené, a ktorý je teraz veľmi pravdepodobný, on vlastne zaviedol noachické zákony v roku 1991. Správne. Máme k tomu internetovú stránku? Áno, tu je. Vlastne môžete ísť na stránky kongres.gov. Takže je to oficiálna vládna stránka. Áno, je to oficiálna vládna stránka. A na nej je celá časť, ktorá je uvedená ako zákon. Takže noachické zákony sú už medzi zákonmi v Spojených štátoch amerických. Samozrejme, nikdy neboli uvedené do platnosti, pretože tak, ako sú napísané, boli by proti ústave. Správne. Ústava umožňuje každému uplatňovať svoje náboženstvo podľa svojho svedomia. A to je v slobodnej spoločnosti nutné, však? Áno. No čo, ak by platnosť ústavy bola pozastavená pri výnimočnom stave? Potom by noachické zákony boli platné. To je zaujímavé. A čo Európa? Jeden z predchádzajúcich prezidentov EÚ, Herman van Rompuy, ktorý bol mimochodom vysoko uznávaný jezuitmi ako jeden z ich mužov, čo o tom povedal? Že sa usiluje o väčšie rozšírenie všeobecných hodnôt známych ako noachické zákony. A potom ďalej sa tu píše, že aj generálny guvernér Austrálie Michael Jeffrey, ktorý sa sťažoval na rozbité rodiny a na zneužívanie drog a alkoholu v modernej spoločnosti, v liste z roku 2008 napísal, že je presvedčený, že dodržiavanie základných hodnôt noachických zákonov môže byť protijedom proti takýmto chorobám spoločnosti. Áno, takže noachické zákony už sú zákonom v Spojených štátoch. Áno. Iba nie sú aktívne kvôli ústave. Ale už sú tam. Pre mňa je to fascinujúce. A zaviedol ich človek, ktorý povedal, že za tento nový svetový poriadok. A tento zákon sa nazýva Deň vzdelávania. Aha, on sa nazýva Deň vzdelávania? A pápež zvolal stretnutie o vzdelávaní. Takže všetko to začína do seba zapadať. Avšak podľa mojej Biblie, malý rok z Daniela 7. kapitoly je pápežstvo. Tak toto chápali protestanti v celej svojej histórii, a pretože kritériá sedia na 100%, nemôže to byť inak. A ak je pápežstvo malý roh a antikrist, potom má plán a je odhodlaný zosadiť Ježiša Krista z trónu. A o to ide v tejto dobe krízy. A je pre mňa fascinujúce, že tento dokument, ktorý sme čítali, hovorí o 3 rokoch, lebo to je protireformačná teológia o vláde antikrista, ktorá má podľa nej trvať 3 až 3,5 roka, však? Teda máme pred sebou plán posledných udalostí, ktoré sa majú udiať na tejto zemi? Vážení přátelé, tady ještě pořád nekončí. Pan doktor Vejt pokračuje v úvahách na téma konce času. Pokud máte zájem, tak si ten pořad najdete na YouTube. Já vám nyní již děkuji za pozornost a následuje Letem světem internetem.